výkon, akú najčastejšiu chybu podnikatelia robia pri svojom výkone a prečo nedosahujú svoj cieľ, je práve to, čo je veľmi dôležité, a to je fokus alebo koncentrácia na cieľ, bez ktorej nie je možné dosiahnuť akýkoľvek cieľ v podnikaní. Či už si vytýčeme nejaký finančný cieľ alebo iný cieľ v podnikaní, väčšinou teda sa vytýčujú finančné ciele, koľko chceme teda dosiahnuť ziskov a obratov a tak ďalej. A potom podnikatelia najčastejšie robia tú chybu, že nevydržia pri tej jednej sústavnej činnosti a dať tomu to, čo tomu treba obetovať alebo vymeniť teda, pretože celé to podnikanie je jednoducho odovzdávanie hodnoty, výmeny vlastne hodnoty za financie potom našich služieb a produktov. A my si vlastne, keď si nezvyšujeme túto hodnotu týchto našich produktov a služieb a teda neinvestujeme do seba, aby sme to celé zlepšovali, aby sa nám zlepšili schopnosti, aby sme sa stali hodnotnejšími na trhu, keď toto všetko nerobíme, tak potom ako keby cítime, že stagnujeme.